Olovec, hodinu 10. Ostrý roháč, 2.20. No. Pozrite, tam je Orovská priehrada. Tam dolu je Tatliaková chata. Aj s bicyklom.
Vážení priatelia, na tejto strane Slovensko a tu je Poľsko. Je za 10:08. Pred nami je Volovec, za tým Ostrý Roháč a tam ďalej ešte neviem. No, tak už viem. My sme Rákoň, potom je Volovec, potom je Ostrý Roháč, 2088 metrov. Potom je pod Plačlivým. Plačlivé. Nohavica. A tam už sa schádza dolu. Tak to by malo byť Plačlivé a len to, že by bola Nohavica, neviem, a tam niekde sa schádza a tam je vidieť nejaký chodník. Neviem, či je to náš, takže my by sme mali tady to prejsť. Šup. A ten pán, čo som ho stretol, ten povedal, že chce ísť tady to až hen tam ďaleko, ďaleko, ďaleko a tam až dole k Glanovke. Ja pôjdem asi jednu tretinu tej cesty. Minule som išiel zase jednu tretinu z tej druhej strany a tento stred, kde je Baníkov, to mi ešte chýba. Dobre. No, najedol som sa, napil som sa, hneď mi je lepšie, už som bol trochu vyprchaný a teraz ideme, hurá. Teraz nie je čas ešte byť vyprchaný, lebo ešte toho mám za celú dosť.
Fúka vietor, ale je príjemný, teplý. Čau.
Dobrý deň. Cześć. Je 9 hodín a sme na Volovci. Mením trička a môžeme pokračovať ďalej.
čaká tam na tých reťazách. Ale išli tu baby pred nami, takže keď to dajú, oni dáme to aj my.